Ahojte, v tomto videu vám predstavím dostupné PVA produkty, ktoré ponúka anglická značka NGT. Zameriame sa na rozpustnosť v studenej a teplej vode. Na tento test použijeme NGT PVA šnúrku, NGT PVA pásku a NGT PVA pančuchu. Najprv budeme testovať rozpustnosť v studenej vode. Ako máte možnosť vidieť, PVA sa približne po minúte a pol rozpustí. Prejdeme na test v teplej vode. V teplej vode sa PVA rozpustí približne do minúty.